Utekajúci šľachtici si do svojho azylu za hranice Slovenska brali najmä cennosti. Knihy museli zanechať vo svojich sídlach. Po rabovačkách väčšina kníh skončila v ohni. Tie, čo sa zachovali, dlhé roky čakali zabudnuté v pivniciach či na povalách, kde ich našli pracovníci múzea. Takýmto spôsobom môžu knihy ešte stále uchovávať medzi ľuďmi. Knihy až v 10 jazykoch boli ohlodané od myší, plné hmyzu, ale aj rozmočené a plesnivé. Konzervátori ich sušia, leštia či natierajú včelým voskom, aby sa o pár týždňov mohli dostať do regálov. Našli sa aj tituly z 15. storočia. Stránka po stránke sa to vymeta štecom. Buď sú tam larvy, čo som bola aj prekvapená, že teda dosť to bolo nepríjemné. Knihám tak predĺžili životnosť. Šľachtici mali vo svojej knižnici odbornú literatúru, cirkevné tituly, romány či detské čítanky, ale aj knihy o ručných prácach. Podľa šéfa múzea je ich hodnota nevyčísliteľná. Dežefiovci priamo podporovali vydávanie kníh, vydržiavali svojich učiteľov, boli zároveň najvyššími sudcami. Dnes sa zbierka knižnice dokonca rozšírila aj o hudobný archív Dežefijovcov z prelomu 18. a 19. storočia. Našiel sa vo Finticiach. Sú tu prepisy originálov od svetoznámych autorov, ako je napríklad Wolfgang Amadeus Mozart, Haydn, ale aj miestni autori. Ošetrené knihy už začali muzejníci ukladať do regálov, ktoré sú replikami dobových knižníc. Expozíciu otvoria pre verejnosť už v máji. Diana Murdziková, RTVS.